Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorka jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Na Slovensku žije približne 300 000 ľudí, ktorí majú zriedkavé ochorenie. Niektorí z nich majú príznaky, ktoré nevedia ani lekári odhaliť a identifikovať. Niekedy trvá naozaj roky, kým týmto ľuďom nájdu diagnózu. Ďalší žijú s tým, že na svete alebo v Európe žije možno len pár ľudí, ktorí majú rovnaké ochorenie ako oni. A práve o týchto ľudí sa zaujímajú, starajú a pomáhajú im dnešné naše hostky. Je to Táňa Foltánová zo Slovenskej aliancie zriedkavých chorôb, ktorá zároveň pôsobí na farmaceutickej fakulte. Pani doktorka, dobrý deň prajem. Dobrý deň. A je to pani Alžbeta Lukovičová, ktorá zastupuje asociáciu Marfanovho syndromu. A možno vám by som sa prihovorila najskôr, pretože je to jedno z tých zriedkavých ochorení a vy s ním máte skúsenosť, vy toto ochorenie máte ho v rodine. Povedzte nám, pani Lukovičová, čím sa vyznačuje Marfanov syndrom? Čo to je za ochorenie? Tak Marfanov syndrom je presne tak, ako ste povedali. Je to zriedkavé ochorenie, ktoré už v tom názve zriedkavé. Vieme to, že sa vyskytuje veľmi zriedkavo. A tým pádom sa aj veľmi zriedkavo dá odhaliť. Uh-huh. Koľko je ľudí pacienti na Slovensku s Marfanom? 1500. Áno. Čiže to nie je veľmi veľa. Ten výskyt sú takí dvaja, traja. V poslednom čase možno, že štyria, maximálne z 10 000. Čím sa teda vyznačuje ten pacient s Marfanovým syndromom? V prvom rade väčšinou je každý pekný, vysoký, štíhlý. Má pekné dlhé prsty, dlhé nohy, ruky. A viete, to, na čo kedysi som bola ja veľmi pyšná, že som vysoká, štíhla, tak nakoniec zistíte, že to je vlastne ten problém toho pacienta, pretože okrem toho, že teda sa toto navonok vidí, že teda takto vyrástol, tak problém je práve v tom, že on vlastne vyrástol, alebo lepšie povedané, takto sa mu natiahli aj jeho aorta, jeho žily, cievy, pretože spôsobil to jeden gén, ktorý vlastne zabezpečuje pevnosť toho tkaniva. A keď je ten gén mutovaný, čiže ľudovo povedaný poškodený, zmenený, tak ten pacient, ten človek proste rastie a je to ľudovo povedané kvantita na úkor kvality. To znamená, že tie tkaniva sú menej cenné. Sú menej cenné, áno. Keď sme hovorili, že niekedy naozaj roky trvá, kým tomu pacientovi prídu na diagnózu, ako sa pri Marfanovom syndróme prichádza na diagnózu? Niekedy už tým, že tá medicína pokročila, tak sa to zistí už pri narodení dieťatka. Ale tam by som povedala, že to nie je veľmi šťastné, pretože pri narodení dieťatka so srdiečkom sa to zistí na srdiečku. To znamená, že tie detičky majú problém so srdcom. To znamená, že už od narodenia je tam silne poškodené to srdiečko. Ale hovorím, bohužiaľ, vtedy sa to dá zistiť. Niekedy sa to zistí až povedzme väčšinou pri puberte, keď vyrastáme, keď rastieme. A vtedy ten pacient s Marfanovým syndromom rastie do nekonečná, bohužiaľ. A naťahujú sa tam vtedy proste tie ruky, nohy, tie cievy a takisto aj tá aorta. A zistí sa potom, že teda je tam aj problém s tým srdiečkom. Ale problém myslím, je ten, že jeden slavný basketbalista. Vy ste donesli brožúrku, v ktorej je napísané, že napríklad Marfanov syndrom mal slavný huslista Nikola Paganini, americký prezident Lincoln a je tam spomenutý aj jeden slavný basketbalista z NBA, ano, ktorému vlastne prišli na ten Marfanov syndrom, keď skolaboval pri zápase. Keď, je to tak? Presne tak, áno. A ten vlastne napriek tomu, že teda má toto ochorenie, tak by som povedala, že má to jedno veľké pozitívum, pretože on bol veľmi slávny. On bol vlastne číslo 1 v tom NBA. Ako sa volal?
Izaiah Austin. Austin. Austin, ak to dobre vyslovujem. No, ale on teda potom skolaboval druhýkrát, keď zistil, že aké má ochorenie, že už ďalej nemôže samozrejme športovať, lebo pacienti s Marfanovým syndromom nemôžu športovať, hlavne teda môžu robiť ľahké športy. To nie je vôbec žiadny problém. Ale športy takéto kontaktné alebo zloptové hry, kde by mohol, kde by táto lopta mohla spôsobiť úder do hlavy a tým by sa mohli poškodiť šošovky. A, áno, ale to som chcela povedať, že on vlastne potom prežil druhý šok, že už nemôže hrať, nemôže teda to, čo miloval, nemôže robiť ten šport. Spamätal sa z toho a teraz odvtedy celá Amerika v podstate vie, že existuje Marfanov syndrom. Veľmi podporuje asociáciu Marfanovho syndromu v Amerike a celkovo celému svetu to veľmi pomohlo v uvodzovkách. Že ako k tomu povedomiu o tomto ochorení. Áno. Čiže naozaj tam sa skutočne u niektorých ľudí môže stať, že im ten Marfanov syndrom diagnostikujú až vtedy, keď skolabujú. Bohužiaľ sa to stáva. Ja si pamätám jedného veľmi slávneho slovenského pána moderátora, pána Tvarožeka, s ktorým som sa stretla teda pred niekoľkými rokmi. Už teraz teda bohužiaľ nežije, ale on práve prežil prasknutie aorty a jemu to skutočne zistili, on mi o tom porozprával až naozaj v podstate po 60-ke dlho a on bol celý taký dlhý, ruky, no, dlhé ruky, nohy, naozaj dlhé, tenké prsty. A on hovoril, že bol naozaj prekvapený, pretože nikdy by si, on by si nebol býval myslel, že má toto zriedkavé ochorenie a skutočne mohol po tom, čo mu teda tá aorta praskla, on bol jeden z mála ľudí, ktorým sa podarí to prežiť, že to prežil. Áno, je to pravda, áno. Takže prevencia možno spočíva v čom, aby títo ľudia, keď teda tie cievy naozaj nie sú také, aké by mali byť, že tam vznikajú aneurizmy, že tam vznikajú výdutia na tých cievach. Ano. Čo týmto ľuďom pomáha? Práve tá prevencia, o ktorej hovoríte, v prvom rade musia byť sledovaní kardiologicky. To znamená, pravidelne merať sa musí merať aorta. Chvala Bohu, že dnes to už nie je problém v žiadnej ambulancii kardiologickej. Plus musia chodiť títo pacienti tiež na prehliadky s očami. Čiže oftalmologické prehliadky, žiaľ, majú problémy títo pacienti aj s chrbticou. Čiže toto sú všetko znaky, o ktorých teraz hovorím, ktoré vlastne, ktorými trpia títo pacienti s Marfanovým syndromom. A tá prevencia spočíva hlavne teda v tom, že meranie tej aorty a šetrenie organizmu. Bo existuje, žiaľ, v 90, povedala by som možno v 100 prípadoch, percentách aj únavový syndróm pri týchto pacientoch. Veľmi rýchlo sa unavia, čiže treba oddychovať. A toto je prevencia. Prispôsobiť svoj život svojmu ochoreniu. Čiže možno napriek tomu, že tie vonkajšie dispozície majú, dajme tomu, na takéto vrcholové športy, ako je basketbal, alebo proste, tak naozaj ako nie sú na to hodní a tieto vrcholové športy robiť nemôžu. Presne tak, presne tak. Ale zase hýbať sa treba a oni sa existuje množstvo, existuje skutočne množstvo športov, ktoré naopak nám prospieva. Plávanie, nordic walking, alebo bicyklovanie, takisto. Len nesmieme ísť do maxima. Do maxima, do týchto vrcholových výkonov. Vôbec nie je žiadny problém. Pani doktorka, vás som sa chcela opýtať. Ono tých ochorení je veľmi veľa. Naozaj zriedkavé ochorenie majú ľudia, ktorí majú genetické ochorenia, sú to metabolické ochorenia, sú to rôzne ochorenia. Majú ľudia so zriedkavými ochoreniami z vášho pohľadu niečo spoločné? Majú veľmi veľa spoločné. A to sú, možno to sú také tie charakteristiky toho, že tí pacienti, tá dlhá cesta k diagnóze, hej, to znamená tie problémy, by som povedala, majú spoločné to, čo ich ako keby spája, že preto aj my ako Slovenská aliancia zriedkavých chorôb dokážeme pomáhať toľkým organizáciám, pretože vnímame tieto charakteristiky. Čiže čo je dôležité v diagnostike, čo dlhá cesta k diagnóze,
tu by som možno ešte k tomuto Marfanovmu syndromu povedala, že k všetkým týmto odborníkom je strašne dôležité aj to stretnutie s tým klinickým genetikom a to vyšetrenie rodinnej anamnézy v rodine a vlastne zabrániť tomu, aby tá rodina bola touto genetickou záťažou potom ďalej ako keby zaťažená. Ale to je ten dobrý prípad, keď už nájdeme toho chorého človeka. Samozrejme, veľa zriedkavých chorôb je sporadických, čiže celé rodiny sú zdravé a zrazu niekto sa vyskytne prvý. Čiže dlhá cesta k diagnóze. Potom ďalšie, čo ich spája, je, že sú závažné a život ohrozujúce. To zase vidíme na tom Marfanovom syndrome, hej, že Betty vyzerá úplne super, hej, čiže nikto si nemyslí, že by mohla mať nejakú závažnú chorobu, ale presne sme hovorili, že vlastne tá fyzická záťaž, či vlastne myslíme ten kardiotréning, tá záťaž toho kardiovaskulárneho systému urobí tú život ohrozujúcu situáciu, kedy tá cieva vlastne praskne. Hej, alebo ten zrak, to je tiež vlastne veľmi obmedzujúce, keď ľudia vlastne nevidia dobre. Hej. Čiže tam sú postihnuté aj tie cievy v tých očiach. Áno, aj šošovky. Aj šošovky, aha, že sa naťahujú. Rozumiem. Hej, povedz, ako to je. Ale... Šošovka je vysunutá z tej centrálnej polohy. A tá šošovka vlastne visí na takom závesnom aparáte. A práve ten závesný aparát je tvorený z toho fibrilínu, ktorý teda dodáva pevnosť v tom géne tým tkanivám. Tým tkanivám. Tým pádom na istej strane sa môže stať, že ten závesný aparát je slabší. Nie sa môže, sa bohužiaľ stáva. A to bol práve môj prípad. Takže tá šošovka sa stále vysúva a vysúva viacej z toho zorného pola, lebo je ťahaná tou silnejšou stranou. No a takže v tomto prípade bohužiaľ nepomôžu ani dioptrie. Ale už dnes existuje metóda operačná, takže to je tiež pozitívne, veľmi pozitívne, že dajú sa operovať tento problém. Mm-hmm. Áno. To je tiež taká jedna možnosť vecí, že tá medicína naozaj veľmi napreduje. A že skutočne prichádzajú rôzne terapie, prichádzajú génové terapie, ktoré dokážu možno zvrátiť ako keby naozaj v osud niektorých tých ľudí. Ale nie je to úplne jednoduché. Nie je jednoduché sa k ním ani dostať, ani sa o nich dozvedieť. Viem, že napríklad teraz pred niekoľkými dňami podali dieťaťu s monochromatickou leukodystrofiou prvýkrát vlastne genovú terapiu v Miláne. Ja som zhodou okolností minulý týždeň bola s mamou takéhoto chlapčeka, ktorý má dnes 10 rokov a nie je na tom dobre, je na dýchacom prístroji, ale v podstate už takémuto malému dieťatku sa dnes dá pomôcť. Ako je to s týmito terapiami, pani doktorka? Ako vy vidíte možno budúcnosť liečby týchto zriedkavých ochorení? To je možno, že ako vidíme celkovo budúcnosť medicíny, to ako keby není, že tie zriedkavé choroby sú pre nás ako keby také dvere do tej modernej medicíny a do toho, že dokážeme sa na tie diagnózy dívať pod takou lupou. Tak samozrejme my ako spoločnosť, všetci, keby sme sa spýtali, tak chceme lieky, ktoré sú nám personalizované, šité na mieru, ktoré teda riešia náš problém a zároveň nemajú žiadne vedľajšie účinky. Treba povedať, že tieto genové terapie, ktoré sú novúčké, že my ešte s nimi máme veľmi málo skúseností. Hej. Práve vlastne vďaka týmto aj pacientom so zriedkavými chorobami, ktorých je vlastne hrozne málo, my tie skúsenosti môžeme získavať. A my nevieme, ako to bude o 10, o 20 rokov. Hej. Ale áno, to je tá budúcnosť, kde by sme sa ako keby chceli dostať, že pre každého človeka bude v systéme existovať nejaké riešenie, ktoré vlastne vyrieši ten jeho problém, či už bude medicínske, alebo bude tiež, Betty hovorila o mnohých vlastne intervenciách, hej, čiže operácie. Nemusí každý hneď dostať liek, môže byť aj nejaká operácia, môže byť nejaká pomôcka, ktorá vyrovná ten jeho problém. A plus tá ako keby ošetrovateľská starostlivosť, čiže podľa mňa ten ideál, ku ktorému by sme sa chceli dostať, a to je vlastne aj taký cieľ Európskeho akčného plánu pre zriedkavé choroby do roku 2030, čiže veľmi blízko, ale musí byť ambiciózny, je, že nájsť pre každého riešenie, aby nikto neostal mimo toho kruhu. Hej? A tak je to aj vlastne s týmito liečbami. My v tých liekoch na zriedkavé choroby máme viac ako 200 liekov na zriedkavé choroby. Hej? A teda máme tam aj, máme veľa liekov, ktoré sú
také, že nie úplne dokážu ten problém odstrániť. A potom máme presne takéto lieky, ako ste vypovedali, že nejaká jedna aplikácia, alebo proste aj opakované aplikácie prispievajú k tomu, že sa to zlepšuje. Čiže to je určite tá naša cesta, že možno to raz bude aj na tie choroby častého výskytu. A vlastne spolu s tou genetikou, s tým klinickým vyšetrením toho pacienta, že vlastne vyšetríme celú rodinu, by sme sa aj blížili ako keby k tomu, že nebudú ľudia tie závažné choroby mať, lebo a budeme mať naozaj len tie sporadické formy a to bude ako keby fajn, že možno. Čiže sa ako keby počet ľudí, ktorí budú mať zriedkavé ochorenia, zníži. A napríklad, hej? My sme si rozprávali o tom, keď ste boli teda v štúdiu JOJ24, my sme sa rozprávali aj tam, o tom, že na začiatku vlastne hľadania cesty k tomu lieku, k tomu riešeniu, k tej terapii je často práve rodina toho pacienta, rodičia týchto detí, lebo vravili ste o tom, že väčšina ľudí so zriedkavými ochoreniami sú deti. Áno, viac ako polovica. Áno. Viac ako polovica. A že v podstate často na začiatku stoja títo ich blízky, ktorým chcú pomôcť. A spomínali sme viacero takých príbehov, kde na začiatku terapie naozaj bola takáto veľká túžba pomôcť tomu svojmu blízkemu. Tak asi by sme mali povedať aj vlastne v súvislosti s tým kryštálovým krídlom, ktoré na Slovensku bolo teda nedávno udelené profesorovi Imrichovi, že to bol aj príbeh choroby čiernych kostí, kde vlastne otec, teda bol to Angličan, dvoch detí vlastne bol tak naspídovaný, tak nadšený proste preto, alebo tak proste to nešťastie nebolo v tom, že sa zrútil, že má choré deti, ale povedal, že musíme s tým ako keby niečo urobiť. A teda začal hľadať tých výskumníkov, pýtal sa ich, čo by na to potrebovali, začal hľadať peniaze a dokázal vlastne naštartovať ten výskum a presvedčiť tých ľudí, že liek, ktorý sa používa na inú chorobu, mal takéto šťastie, že existovali také anekdotálne teda skúsenosti ľudí, ktorí hovorili, že je nejaký liek, ktorý keď si nejaký dávali, tak im pomáhal, hej. A tak a on teda išiel za tými výskumníkmi, tam sa ich pýtal, že do akej miery je to pravda. Oni povedali, že si myslia, že tam je ten potenciál, ale že ako nemajú na to peniaze to testovať. Tak on povedal, okej, chcete peniaze, tak vlastne sa urobila celá, to bola jedna z najväčších kampaní, ktorá sa udiala, kde sa získali miliardy, proste strašne veľa peňazí. Ja som zlá v tých číslach, tak nebudem radšej hovoriť. A vlastne tie peniaze pomohli tomu, že sa naozaj urobili všetky tie štúdie, všetky tie dáta, nasmerovalo sa to, urobilo sa to tak, ako sa to má. To znamená, že sa aj veľmi komunikovalo s Európskou liekovou agentúrou, že čo oni chcú, aby ten liek, ak ten liek je účinný, že aké dôkazy o tej účinnosti potrebujú, sa všetko vlastne dalo dokopy. A dneska aj tu ten liek máme a od augusta minulého roka sa ním liečia aj slovenskí pacienti, takže je to super. A ono je veľmi zaujímavé povedať, že táto alkaptonúria, ktorú ste teda spomínali, choroba čiernych kostí, má jedno z najväčších miest výskytu práve na Slovensku, na Kysuciach. My tu máme takú oblasť, kde sa táto alkaptonúria vyskytuje. Je to tiež veľmi také ako zvláštne ochorenie svojimi prejavmi. Lebo keď som sa rozprávala s ľuďmi, ktorí toto ochorenie majú, tak mi hovorili, že jeden pán mi vravel, že jeho mama vonku vešala čierne plienky, lebo v podstate naozaj to farbivo sa uvoľňuje aj do tkaní, aj do tých telesných tekutín. A len bohužiaľ títo ľudia majú skutočne obrovské problémy s kĺbmi, s kostiami, im sa skutočne rozpadá tento aparát. Čiže aj s orgánmi to sa usádza takmer všade. Čiže je to vlastne úžasné, že my sme to na Slovensku mohli otestovať, že sa títo ľudia prihlásili, že chceli v podstate sa zúčastniť toho výskumu a chceli, aby sa to pohlo vpred, aby ten liek bol. Ďalším takým príkladom je slávna Ice Bucket Challenge. Napríklad takisto, ktorá bola po celom svete, aj na Slovensku. Dokonca myslím, aj bývalý prezident Kiska sa toho zúčastnil. Aj Peter Sagan, ďalší ľudia, čo je takisto veľmi, veľmi vážne ochorenie, amyotrofná laterálna skleróza. Ja som bola včera na takej veľkej európskej diskusii o amyotrofickej laterálnej skleróze a keď sa tam riešilo, že prečo by sme sa o ňu mali zaujímať, tak tam vlastne k tým charakteristikám tých zriedkavých chorôb, že tam naozaj vo veľmi krátkom čase dochádza k veľmi vážnemu ohrozeniu zdravia a k obrovskej ako keby záťaži na zdravotný, sociálny systém, ale aj na integritu toho človeka a vlastne na ten rodinný život. A to vlastne povedal taký pán doktor, myslím, že z Lübecku, z Nemecka, že
to je málo takých chorôb, ktoré vlastne v tom čase dokážu vytvoriť tak obrovský vlastne tlak a teraz práve je viacero liečebných možností, na ktorých sa teda pracuje. A možno, že do nejakého krátkeho času prídu, ten čas, ja neviem, 5 rokov, hej. A samozrejme pre týchto pacientov s amyotrofickou laterálnou sklerózou to už môže byť neskoro, hej, pre väčšinu, ale proste je to obrovská nádej a teda budeme sa aj my snažiť na Slovensku hľadať nejaké cesty, aby sme sa na to pripravili, lebo je to veľmi ťažké. Áno, a to ochorenie je naozaj takisto veľmi ťažké. Mal ho možno český futbalista Čišovský, mal ho jeden z bývalých českých premiérov, ktorý pán Grossman, ktorý ano. Naozaj veľmi mladý Gross, na to zomrel. Gross, pardon. Ano. Ktorý veľmi mladý na to zomrel, Stanislav Gross. A je to vlastne ochorenie, ktoré motoricky neurónov, ktoré berie človeku možnosť sa hýbať, dýchať a tak ďalej. Čiže to je naozaj dramatická choroba. Veľmi, veľmi ťažká a zlá. Ale chcela som tým povedať, že za týmito výskumami často sú naozaj ľudské príbehy. Veľmi silné ľudské snaženie je v tom celé srdce. Je to možno aj naozaj tak, že títo pacienti majú k sebe aj istým spôsobom bližšie, že sa dokážu pochopiť navzájom, že skutočne nie je ich veľa. Aké to je, že hľadať tých ľudí? Vy ste to zažili v živote, že ste hľadali ľudí, ktorí majú Marfanov syndrom, tak ako vy? Aké to bolo, keď ste možno vlastne zistili, že máte ochorenie, ktoré má 1500 ľudí na Slovensku? Ja som zistila, že áno, že teda mám Marfanov syndrom, žiaľ pri takej smutnej rodinnej udalosti, ktorú ale zažíva skoro každá rodina s Marfanovým syndromom, keď odíde jeden člen z rodiny na prasknutie aorty. V tom roku, to bolo v roku 1993, keď zomrel môj brat, presne v tom istom roku som istým spôsobom asi mala aj šťastie, pretože sa založila asociácia Marfanovho syndromu, ktorú som teda nezaložila ja, ale manželia Dušinský. A v tom čase sa v Bratislave tak nejako vedelo o tom, že jeden mladý muž zomrel a že mal teda Marfanov syndrom a oslovila ma táto asociácia. Takže som sa s nimi stretla a od toho dňa vlastne, alebo od toho roku pracujem aj v tejto asociácii a viem, že je to veľmi dôležité, aby tí pacienti vedeli o tom, že tá asociácia je tu a aby vedeli hlavne o tom, že majú toto ochorenie. Pretože vtedy si vedia oni zachrániť svoj život. Myslia na to tí lekári? Že... Ak... Už dnes je to lepšie. Dnes je to už lepšie. V tom čase pred tými 30 rokmi, je to presne 30 rokov. 30 rokov má teraz aj naša asociácia. A dnes je to už lepšie. Dnes už tí lekári vedia o tom, čo majú väčšina. Teda väčšina. I keď problém je v tom, že keďže je málo tých pacientov, tak sa oni vlastne nestretnú s tými pacientami. Takže tá prax tam chýba. Že je to také, že pre niektorých lekárov je to vlastne prvý raz v živote, že takého človeka vidia. Naozaj, že nie je to bežné. Ale tá asociácia podporuje tých pacientov, rodiny. Každý rok sa stretávame. Oni napríklad sa na mňa obratia, sú skutočne zúfalí. Alebo teda na asociáciu, keď zistia, že majú tento problém. Ale to sa nie týka len Marfanovho syndromu, to sa týka všetkých ochorení zriedkavých. A tá asociácia im naozaj pomôže. Zistia, že sú tu aj iní pacienti, že dá sa žiť, dá sa pomôcť. A napríklad aj napriek tomu, že Marfanov syndrom sa nedá liečiť medicínsky, ale je tam proste pomoc chirurgická. A mňa napadlo to, ako spomínala pani Foltánova, že v podstate tí niektorí sami pacienti prídu na to, ako si pomôcť, tak ak môžem, tak niečo také pozitívne by som povedala. Ten Marfanov syndrom, tá aorta, ktorá je veľmi teda nebezpečná, keď praskne, tak zistil jeden anglický pacient s Marfanovým syndromom, ktorý bol ale veľmi technicky založený, profesor Galsworthy sa volá, zistil, že teda má ten Marfanov syndrom a čo by mu pomohlo. Tak on začal nad tým uvažovať ako technik, pretože v podstate tá aorta predtým
alebo stará a prišiel na novú chirurgickú metódu operácie aorty. Predtým sa tá aorta, teda keď bola rozšírená, tak sa opravila tak, že sa proste dal náhradný článok nový. Ale on vymyslel takzvanú, my tomu hovoríme pančuška, a vyzerá to asi takto. To asi nebude vidieť, nevadím, ale... Čiže a volá sa to personalizovaný, čiže osobne sa na 3D skenery sa zoskenuje ten tvar tej aorty toho pacienta a presne podľa toho sa vyrobí tá pančuška, ktorú tí lekári už našijú, lebo je to taká pančuška, našijú na tú rozšírenú aortu. Vystužiajú zvonka. Čiže ostane vlastná aorta pod ňou a potom v podstate tá vlastná aorta s touto pančuškou, s tým materiálom sa aj zrastie, ale veľmi pozitívne na tom je to, že táto operácia už nie je tak kritická, nie je tak nebezpečná. Ako je skrátená o 3 hodiny operačne. A to je proste pre nás, čo máme Marfanov syndrom, to je naozaj veľmi pozitívna informácia. To sú také veci práve, o ktorých som hovorila, ktoré takto prichádzajú, že skutočne naozaj tá medicína ide dopredu. Ano. Pani doktorka, čo sa týka tej diagnostiky, my sme spomínali, že je asi najlepšie diagnostikovať naozaj to ochorenie čo najskôr, aby títo ľudia vedeli, že s čím majú dočinenia a čo s tým môžu robiť. Ako sme na Slovensku s diagnostikou zriedkavých ochorení, dajme tomu u detí? My sme spomínali, že jedna diagnostická metóda sa bude u nás rozširovať. Mm-hmm. A novorodenci budú skrínovaní ako keby na viacero chorôb. O čo ide? Povedzte nám. Môžem povedať o rozšírení novorodeneckého skríningu, ktoré už je teda papierovo pripravené a už sa čaká len na podpisy, ale aktuálne teda beží polročná alebo už dlhšie, už asi 3/4-ročná pilotná štúdia novorodeneckého skríningu, to znamená skríningu zo suchej kvapky, alebo teda skríningu z kvapky krvi, ktorá sa vysuší, posiela sa do Banskej Bystrice. A sa berie z petičky toho novorodenca. Berie sa z petičky novorodenca, je na to presný postup, kedy sa to má urobiť, hej, čiže všetkým deťom narodeným v slovenských pôrodniciach. Hej, a je odposielaná do Banskej Bystrice a tam vlastne sú také dve metodiky, ktorými sa vo finále dnes už stanoví 25 zriedkavých chorôb spolu s tými teda novými dvomi. A tými novými dvomi je práve spinálna svalová atrofia. A tá druhá choroba sú závažné imunodeficiencie. Obidve tieto choroby majú teda nejaké liečebné metódy, ktoré vlastne, ak začneme používať skoro, a to platí pre všetky diagnózy, aj v dospelom veku, keď sú diagnostikované, že ak to diagnostikujeme skoro, tak vlastne máme lepšiu kvalitu života, máme menej pochybení v tých medicínskych procesoch a tie pochybenia sú vlastne zdrojom toho trápenia veľakrát toho pacienta. Hej? Čiže vďaka tomu novorodeneckému skríningu to prakticky vieme od začiatku života toho dieťaťa, už od nejakého 3. týždňa a tým pádom všetko vieme nastaviť tak, aby tá choroba sa nerozvinula alebo rozvíjala veľmi pomaly a aby on mal vlastne čo najzdravší život a aby vlastne možno už ani nepoznal život nejakých pacientských organizácií, lebo on už vlastne bude zdravý, tak on už nebude do tejto skupiny patriť. Ja by som sa možno dotkla ešte naozaj aj v tej spinálnej svalovej atrofie. To je jedno ochorenie, na ktoré na jednu jeho formu existuje génová terapia. Nie je to však úplne jednoduché. Jednak tieto lieky sú veľmi, veľmi, veľmi drahé. To sú obrovské sumy naozaj v miliónoch eur. A čiže to je možno jeden problém. A druhý problém je, že asi nie je zatiaľ ani úplne jednoduché určiť tie podmienky podania a podať ho. My máme, myslím, dve alebo koľko tých detí? Asi 6, mám pocit, no. ktoré ten liek dostali počas týchto rokov. Ako je to s týmito novými terapiami? Vy ste spomínali, že je to ešte v začiatkoch, naozaj. Áno,
Ja, akože príklad spinálnej svalovej atrofie je podľa mňa takou nádejou a možno si to ľudia 21. storočia neuvedomujú, ale to je naozaj ako keby objav penicilínu, hej? Že proste to úplne nám mení stratégiu. To je choroba, ktorú sme nevedeli diagnostikovať, deti nám skoro zomierali, tí, čo mali tie miernejšie formy, žili s nízkou kvalitou života, nemali jasné, že proste pomaly skrátený život, proste naozaj zle. Má veľa foriem tá spinálna svalová atrofia a vlastne od roku 2017 máme už 3 liečebné metódy. To je neuveriteľné. Už dneska si myslím, že pre každého pacienta sa dá nájsť liečebná metóda, ktorá tú jeho chorobu zmierni. Samozrejme je tu ten dôležitý odkaz, čo si my ako keby neuvedomujeme, a to je to, že liek, ktorý sa vynájde, je predovšetkým pre pacientov, ktorí sa narodia s tou chorobou. Tí, čo s ňou žijú, tí, jasne, majú nejaký benefit, ale není to taký benefit, ako zažijú tí, ktorí sa narodia. To je príklad napríklad tej génovej terapie, ktorá sa naozaj môže dávať len do druhého roku života, alebo tie klinické dôkazy, ktoré máme, hovoria, že potom už ten benefit nie je taký a to ohrozenie pre toho pacienta je väčšie. Ale my tu stále máme ďalšie 2 liečebné možnosti, ktoré tým pacientom môžeme dávať. Jedna z nich je teda taká, ktorá sa aplikuje každé 4-krát do roka, každé 3 mesiace. A potom je jedna taká, ktorá sa aplikuje perorálne každý deň. Hej, čiže my vlastne máme pre každého pacienta nejakú liečebnú metódu. Každá má nejaké výhody, každá má nejaké nevýhody. Hej? A vlastne z tej diskusie medzi lekárom, pacientom, rodičom by malo ako keby vyplynúť to, že ktorý ten liek je v týchto podmienkach už tých pacientov žijúcich najvhodnejší. Hej? Napríklad, keď ho nevieme aplikovať do miechy, tak musíme zvoliť perorálnu formu. Hej? Alebo proste takto, hej? Že sú tam nejaké veci, na ktorých sa vieme ako keby dohodnúť. Čiže a to je podľa mňa ten zázrak a to, čo vlastne tie zriedkavé choroby prinášajú, že my stále chceme ten pokrok a tú inováciu a napríklad pri tej spinálnej svalovej atrofii sme ju naozaj, aj my na Slovensku sme si ju naozaj odžili od roku 2017, keď sme hľadali pacientov so spinálnou svalovou atrofiou, vysvetlovali sme a dnes už máme screening, čiže dnes už vlastne, ja neviem, verím tomu, že už možno od mája bude naozaj ten stav, že to dieťa sa narodí a už to nebude taká tá informácia aj pre toho lekára, že je ťažko chore, ale my vám nevieme ako keby pomôcť, hej. Ale už bude, že takto všeliako sa dá pomôcť a pre vaše dieťa by bolo najvhodnejšie toto a preto by to bolo najvhodnejšie a poďme sa o tom. Čiže toto je proste ten zázrak. Sice ho prežíva tá malá skupina ľudí s tou zriedkou chorobou spinálna svalová atrofia, ale pre nás, ktorí môžeme mať obyčajné choroby, je to taká tá nádej, že ten pokrok sa deje aj v tom zdravotníctve, že nie je to len o tom, že vieme lietať na Mars a máme ekoauta a proste recyklujeme, ale že je to taká tá inovácia pre zdravie a že teda aj tá kvalita nášho toho zdravia pre nás je ako keby lepšia, hej? Že aj pre nás sa robia také inovácie. Venujete sa aj ľuďom, ktorí sú naozaj, ako sme spomínali, lebo sú aj takí ľudia, ktorí sú na svete dvaja, traja. V Európe je ich pár. My sme tu mali nedávno mamu so synom, s chlapcom, ktorý má Pendredov syndrom. V takej forme, v akej ho má, je možno nepočuli vôbec o niekom takom, ako sú oni. Možno na Slovensku určite nie, v Európe takisto nie. Hľadajú, ako sa snažíte pomáhať možno týmto ľuďom, ktorých je naozaj len pár, lebo no, sú aj takí. Áno, jasné. Poviem možno, že z takého toho koncepčného hľadiska je to európske riešenie. Hej, že vlastne máme európske referenčné siete, máme európske pacientské organizácie, máme dokonca taký zriedkavý Facebook, to poviem, hej, čo taký moderný komunikačný systém, kde práve takíto pacienti, ktorí sú, že som jeden, sme dvaja, na Slovensku není nikto, môžu osloviť pacientov v zahraničí a môžu tam s nimi komunikovať a sú tam pripojení aj nejakí moderátori. To je najviac, čo im ako keby vieme pomôcť. Je, že vieme ich ako keby nech vstúpia do toho systému, vysvetlíme im, ako sa tam prihlásia a keď majú záujem nájsť niekoho, bo sú to samozrejme citlivé informácie, nie každý chce o svojom zdraví hovoriť proste v nejakých verejných médiách, čiže toto je nejaké uzavreté, tak tam im vieme dať ako keby kontakt a kde oni sa teda môžu prihlásiť a môžu sa tam aj s niekým zblížiť. Máme takého napríklad jedného pacienta,
a teraz si nespomeniem, ako sa tá choroba volá, to nie je úplne dobré, ale je tam písmenko R, nebudem si spomínať, nie je to ako také dôležité, ale našiel si, je to zriedkavé ochorenie a našiel si tam v bývalej Juhoslávii, v Chorvátsku asi niekoho, s kým si proste veľmi dobre rozumie, lebo aj to je to, že je tu človek, ale ja mám 16 a on má 60, ako k sebe môžeme mať blízko, hej? A sme len my dvaja a obidvaja vieme po slovensky, hej? Že aj toto je ťažké, že niekedy, alebo môžeme mať aj rovnaký vek, ale môžeme byť úplne opačné typy, hej? Takže aby sme Fabriho? Si porozumeli. Nie. Ale keď už ste spomenuli Fabriho chorobu, ja robila som príbeh jedného pána s Fabriho chorobou a on bol práve takým typickým príkladom strašne náročného hľadania tej diagnózy. Jemu ju skutočne hľadali roky, rokuce. On všetky vyšetrenia absolvoval asi, čo existujú naozaj a horko ťažko teda nakoniec po mnohých rokoch prišli na to, čo mu je. A to je práve človek, ktorý dostával liečbu a jeho život sa dramaticky zlepšil. Naozaj, že proste to bol práve taký ten príklad človeka, ktorý keď to do seba zapadlo a oni prišli na to, čo mu ja tú liečbu mu schválili, čo tiež nie je lacná liečba. To je liečba, čo naozaj stojí okolo 10 000 eur mesačne. Ale proste ten človek, zachránili mu život a on žije v podstate plnohodnotným životom. Pracuje, myslím, že on je programátor, tuším, ten človek. A naozaj môže fungovať. Takže toto sú také tie úspešné prípady, keď sa to podarilo. No, tých je veľa, no. A niekedy naozaj, niekedy nemusí byť liečba, niekedy aj stačí, že nájdeš proste tú komunitu tých ľudí a proste niekam zapadneš, lebo tých ľudí vlastne spája aj to, že ten náš zdravotný systém nie je nastavený na tie ich problémy. Je hej? To tak, že nie je. Nie je, hej. A to nie je len, že na Slovensku. On v celej Európe nie je, hej. A tým pádom aj preto to vzniklo, že schovajme nejako tie choroby pod nejaký spoločný názov. Preto sa povedalo, že sú zriedkavé. A vlastne nám to dáva ako keby tú možnosť, že môžeme im proste vytvárať nejaké podmienky, aby sa to zlepšovalo, ale s takým tým dôležitým výkličníkom, že to sa nezlepšuje len pre tú komunitu tých ľudí s tými zriedkavými chorobami, ale zlepšuje sa to pre nás, pre celú spoločnosť, lebo nás to nutí. Oni nám sú pre nás obrovskou výzvou, hej. Napríklad aj pri tej ALS-ke, pri tej amyotrofickej laterálnej skleróze, my vlastne nepoznáme príčinu. Hej, my v 21. storočí vlastne nevieme, čo to tú chorobu spôsobuje. A toto je akože obrovská výzva, ako vedecká, odborná, hej. Čiže a to nás nutí akože rozmýšľať nad takými zmysluplnými vecami, ktoré môžu ľuďom zmeniť život a nevenovať sa možno nejakým možno, takým veciam, áno, ktoré nie sú až také ktoré atraktívne. Ktoré nie sú atraktívne, alebo dajme tomu veciam, ktoré možno, že aj v našich životoch sú podružné a takéto zriedkavé ochorenie to práve človeku ukáže. Chcem sa vás možno opýtať, pani Lukovičová, keby ste možno mohli povedať človeku, ktorému diagnostikovali zriedkavé ochorenie, alebo rodine, kde sa takéto zriedkavé ochorenie vyskytlo. Možno nielen Marfanov syndrom, ale možno čokoľvek, čo je možno podobné, najmä tomu počtovo, že je to tak, že tých ľudí je málo. Čo by ste im poradili? Určite by som im poradila už v zmysle toho, ako, čo sme hovorili, aby sa skontaktovali s asociáciou alebo teda s pacientskou organizáciou, ak je vytvorená na toto zriedkavé ochorenie, pretože to členstvo v tej organizácii im naozaj dá veľa. Nie len tomu pacientovi, ale aj tej rodine. Oni tam zistia, ako majú žiť s tým ochorením, aké sú možnosti liečby. A to je taká vec, že tu sú strašne dôležité informácie, že mať, byť informovaný, vedieť. Tá asociácia ich proste podrží, zdvihne sebavedomie. Ja to viem na základe tých našich členov, ktorí prídu noví. Oni sú naozaj celí vystresovaní, ale oni z toho nášho stretnutia odchádzajú šťastní viac menej, alebo spokojný, povedzme aspoň to slovičko spokojný, pretože zistia, že sú tu lekári, je tu nejaká možnosť proste pomoci. A keď sa vrátim k tým sociálnym sieťam, ako spomínala pani Foltanová, tak naozaj napríklad na tie sociálne siete sú prínosom aj,
pre nás, na nás sa nakontaktovali pacienti zo Slovinska. My máme členov z Českej republiky a naozaj veľa členov z Českej republiky chodia na naše stretnutia, čiže my obsahujeme nielen našich členov, ale aj teda medzinárodných z iných krajín. Čiže tvoríte takú medzinárodnú komunitu. Komunitu takú trošku, áno. A takisto my sme zase členmi samozrejme našich strešných organizácií ako Európska asociácia Marfanovho syndromu a podobne. Tie pacientské organizácie sú veľmi prospešné. Naozaj tam získajú tí pacienti najnovšie informácie a hlavne im to psychicky pomôže. Naštartuje ich to, zabudnú na ten problém, skontaktujú sa na ďalších pacientov, vznikajú tam úžasné priateľstva. 30-ročné priateľstva my máme. My máme, budeme mať zrovna teraz v apríli stretnutie, kde oslavujeme 30 rokov nášho založenia a tam bude 70 členov. Všetci sa tešia. Tak to je akože naozaj veľké stretnutie. Po covidové, ako prázdniny boli covidové, takže 2 roky, 3 roky sme stretnutie nemali. A naozaj suplujeme aj štát, samozrejme zdravotníctvo, ale má to veľký prínos tie pacientské organizácie. Pani doktorka, keď sú takí tí ešte takí tí osamelí putníci, ako sme teraz hovorili, že ľudí, ktorých je málo, môžu sa napríklad obrátiť aj na Slovenskú alianciu zriedkavých chorôb? Aj sa vám to stáva? Určite áno, aj sa nám obracajú, lebo zase treba povedať, to vedenie tej pacientskej organizácie, to je obrovská záťaž a administratíva a strašne veľa vecí tam treba ako keby robiť. A veľa tých ľudí má také choroby, že nemá proste kapacitu sa tomuto venovať. Hej, čiže my vôbec, práve preto sme ako keby vznikli, aby tu bol nejaký taký partner, ktorý ti vie ponúknuť to zázemie, vie ťa ako keby zorientovať v tej situácii, povedať, že čo je dôležité, upozorniť sa ťa, že kde sú nejaké pracoviska, ktoré sa tomu venujú na Slovensku, ktoré sú v Európe, čo je vlastne v tej chorobe dôležité, lebo nevždy je to proste liek, niekedy to môže byť dieta, niekedy to môže byť nejaké cvičenie, hej, ošetrovanie rán, hej, čiže tam tých cieľov môže byť ako keby hrozne veľa, oni sa odvíjajú vždy od toho, aká tá choroba je, no a vlastne, a plus vieme si to ako keby vymieňať, hej, lebo tí ľudia majú proste niektoré problémy, ja neviem, respiračné, tak vieme, kde sú také centrá, ktoré sa venujú, že nie je to také dôležité, že či ten dýchací problém vznikol z choroby takej alebo z takej, vo finále sa k nemu pristupuje rovnako. Sa pomáha rovnako. Na tom istom mieste. Presne. Hej, čiže toto všetko sa tam ako keby dá ošetriť. Čiže my naozaj každý, kto sa ozve, máme tam aj taký formulár, ktorý môžu vyplniť, my na to teda odpisujeme. Hej, nie úplne hneď, ale teda odpisujeme. A keď niekto aj niečo potrebuje, tak ho samozrejme niekam nakontaktujeme, ak to vie, ak teda je to v našich silách. Čiže áno, má to určite význam a sme tu pre takýchto pacientov a naozaj nie je, proste nevždy sa dá viesť tú pacientskú organizáciu, lebo za to treba povedať, že to chce aj strašne veľa ako keby práce a možno aj to, že tá spoločnosť je veľmi tak nastavená, že chce pomáhať konkrétnym ľuďom a ako náhle je nejaká organizácia, tak je tam častokrát taká nedôvera, hej, že tá organizácia, že čo to teda, tá organizácia, hej, tak ja zase hovorím, že túto v tých zriedkavých chorobách my schovávame veľa tých ľudí, lebo máme im ako keby čo ponúknuť a má to oveľa väčšie opodstatnenie pomôcť organizácii ako jednotlivému človeku, aj keď to možno nie je to, čo ten človek ako keby očakáva, že tá organizácia je určite prínosom. Uh-huh. Ono je to aj o tom, čo sme možno povedali na začiatku, že tie ochorenia sú síce zriedkavé, ale spoločne ich má vlastne veľa ľudí. Je to také, že naozaj množstvo ľudí na Slovensku žije so zriedkavým ochorením a zaslúžia si našu pomoc, zaslúžia si pozornosť a zaslúžia si liečbu a diagnostiku. Ak môžem, ja by som ešte chcela na jedno si zabudla. Na čo? Že veľmi pomáhajú aj nám, pacientským organizáciám. Áno. Napríklad letáčiky. Pomoc pri vydaní
pri zostavovaní textovo-letačikov, informačných materiálov. Čiže vás zastrašujú. Všetko, ako keby. Toto všetko vzniklo za vašej pomoci, ano, za vašej podpory. Je to pravda. Tí naši pacienti to potrebujú. Tí naši členovia, teda pacienti nie sú moji, to sú len členovia, to naozaj potrebujú. Takisto pri sme vydali brožúrku Deti s Marfanovým syndromom v škole a škôlke. Textovo ste nám veľmi pomohli, graficky nám pomohli. Vieme, kde sa môžeme obrátiť. Vieme, že kedykoľvek, keď zavoláme, máme problém, tak ste tu. Ja vám chcem vysloviť naozaj veľké ďakujem. Toto nie, ale nemusíš, ale akože toto ale sa snažíme. Je to naozaj ja to o tom, cítim. Lebo tých organizácií je skutočne ja viacero tých ľudí, ktorí majú ten konkrétny problém veľa nie je. A je skvelé, že je taká organizácia, ktorá ich naozaj môže zastrešiť, zorientovať, pomôcť aj tým organizáciám, nielen tým konkrétnym pacientom, ale pomôcť aj tým pacientom, ktorí žiadnu organizáciu nemajú, lebo ich je tak málo, alebo to teda nemôžu. Ako ja si myslím, že v tých ochorení je naozaj veľmi veľa. Tí ľudia majú rôzne problémy, ktoré z nich vyplývajú, ale je skvelé, že je takáto pomoc, ktorá ich naozaj dokáže zorientovať, ktorá im dokáže možno naozaj dať nádej, že existuje pre nich diagnostika, existuje pre nich liečba, existuje možno pre nich nejaká podpora. Ja vám, dámy, veľmi pekne ďakujem za návštevu a ďakujem vám za zaujímavé informácie. Super, ďakujem pekne. My ďakujeme za možnosť, že sme mohli svoje informácie a poznatky prezentovať. Ďakujem ešte raz.